Mesto Dolný Kubín sa opäť zapojilo do ďalšej súťaže. Tentokrát zabojuje o mestský park od spoločnosti Lidl s názvom Čistinka, ktorý bude tvorený zo 4 prepojených modulov. Zahlasovať zaň môžete aj vy. Bude sa tam nachádzať hracia plocha pre najmenších, grilovací modul s ohniskom a posedením v altánku, taktiež workoutová zóna a nebude tam chýbať ani multifunkčné ihrisko. Moduly je možné variabilne usporiadať vzhľadom na pozemok a lokalitu. Zašportovať si bude možné počas basketbalu, futbalu, volejbalu alebo stolného tenisu. Prihlásené mestá, ktoré sa zapojili do projektu, sú rozdelené do 5 kategórií na základe počtu obyvateľov. V každej kategórii zvíťazí jedno mesto s najvyšším počtom hlasov. Týchto dňoch Dolný Kubín vo svojej kategórii dominuje na prvom mieste. Ale veľkou zmenou v tomto projekte oproti predchádzajúcemu projektu Žihadielko je spôsob hlasovania. Hlasovať môžu len zákazníci, ktorí v priebehu súťaže nakúpia tovar v tejto obchodnej sieti. Chceli by sme preto poprosiť našich obyvateľov, ktorí tam nakupujú, aby si pri pokladni nezabudli vziať kartičku so špeciálnym kódom a podporili nás na webovej stránke www.lidl.sk. Nákup zo spoločnosti Lidl musí byť v hodnote minimálne 20 eur. Za každý takýto nákup zákazníci obdržia jednu hlasovaciu kartičku. Získaný kód treba zadať na webovú stránku, ako aj mesto, za ktoré hlasujete. Záujem o mestský park prejavilo 92 lokalít. Sme veľmi radi, že v tejto náročnej dobe máme možnosť zveľaďovať naše mesto aj vďaka rôznym projektom. Je to pre nás opäť veľká príležitosť. V prípade výhry plánuje vedenie mesta umiestniť park do mestskej časti Mokrať v blízkosti vlakovej zastávky, kde odkúpilo pozemky od železníc Slovenskej republiky. Dolný Kubín v minulosti takýmto spôsobom získala aj ihrisko Žihadielko. Lidl Čistinka má byť v porovnaní s ním viac ako dvojnásobne väčšia. V rámci Žilinského kraja taktiež ako jediné vyhralo K-park, ktorý je aktuálne vo výstavbe. Súťaž o Lidl Čistinku bude trvať do 25. septembra.